ti povedem. Ale áno, blondína bude, keď bude staršia. Teraz ich... Potom budeme farby na plano. Pani umývame vodkou čistiaci šampónom, aby sa vás od matky zbavili nečistôt, ošetrili a farba lepšie chytala. Takže teraz máme taký medziprechod, keď sme vlastne vlásky zosvetlili a ideme ich ďalej farbiť. Vyberieme farbu, ktorú sme sa na začiatku dohodli a uvidíme potom konečný efekt. Vlásky sme takisto zostrihali na koncoch a zarovnali dĺžky ťahy.